majstrovskom zápase v Trenčíne. 10 hodín presne. Zápas môže začať. A práve sa čo oza. A žijeme, žltočerni, žijeme! Hugo. Pok, presúvaj, presúvaj! Tam! Môže byť, pekná strela, bolo, aj krátky brán. Dobre, bum, dobre, dobre, poďme, hneď robíme tlak. Dobrá rý! Dobre, pekné to bolo. Poďme za golom, poďme za golom. Miško, ďaleko si! Poď samo! Poď, poď, poď. Ešte mám tu. Ešte. Nová, nová aktivita, druhá strana. Tade, spadni si. Poď vrchni. Od strany bolo. Ešte, Hugo, ešte. Dobre. Dobre. Do strany si rýchlejšie. 0-0. Poď, Karol, poď! Skús rýchliť! Už teraz ne, len keď ležal. Lečie! Vieš, to je polsekundová záležitosť zrýchlenia, potom môže spomaliť. Ešte, Hugo! Áno, tam ďaleko si bol. Dian, ešte. Musí byť pohybe rýchla, rýchla. Poď, poď, poď. Už tam. Daj! Hľadaj diery, hľadaj diery. Dobrá, šumy. Uha. Uha. Dopredu, dopredu. Dobrá, Adam. Tam je zranený, zranený. Zranený. Počkaj, počkaj. Čtvrtá minúta beží, 0-0. Hugo, môžeš? Poď, musí to tam padnúť, poďme. Tam sme dostali gól na vedľačom ihrisku. V 4. minúte. Podion ešte! Dobre. Roch. Dobre navedené, dobre, len bránu trafi. Poď, bránu trafi. Poďme, urobme hneď tlak, Bulo, poďme do tempa, slabé tempo. Juro! Nepúšťaj si ju! To. Poďme teraz dopredu. A poď rýchlo navrát.
Pojď, ještě to nemá, ještě, už teraz. Já nemá. Rozmení mu! Ještě rychle, však kdy on? Šumák, výborné! Karol! Tak to dom prasne! Nehráte sa s tým vzadu! Tade, poď, tade! Šiesta minúta, beží. Karol, vysoko si! Šiesta minúta, 0-0 zatiaľ, vedľa je 1-0. Poď, ideme do gólu, poď, natýkame si znova! Sredanie, 7 minúte, na obdobie strana. Uha. Poď, poď znova do golu, poďme, verme si, poď, už to máme domy. Dano, lepšie! To by si mať. Proti šumi. Poda, presun. Presun, samo. Odskakuj, odskakuj si, buď aktivný. Áno, Maťo, sám. Maťo, zakalkuj ho. Ešte Dion. Nevydržali sme. 8 minúta. 8 minúta tu. Hore, hore, hlavy, pozbúďte sa. Pani, pomej. Čo nevadí, pomej. A tam vynikajú. Ulo, hneď, aby som nekričal na teba. Hneď pred to bránco. Chci dávať góly, čo najviac. 7. to, 8. to bolo. Skúsme získať konštruktívne pre nás. Počere. Počere. Už sa zavreli dvaja. Poď sa mu pomôžu, pomôžu. Dobre, poď. Maťo, Maťo, nechá sa na strede. Poďme, Roplák. Áno, Beňo. Pod Dujom. Karol, natiahli to. Dujom. Ťažko sa to. Sam. Dobre, Dano. Ešte bolo, ešte. Ešte. Dobrá, Šuma. Dujom, nehraj sa s tým vzadu. Poď, návrat, Juro, aj ty. Dobre, Bulo, dobre, teraz nabehy, dobre. Povej sa, Lani, kombinuj, odskakuj si, lopta beha. Poď, poď, poď. Karol, presun, Dion. Poď ešte za lopta. Hľadaj, Ríci, hľadaj. Dobre, Miško. Dobre, Miško, pekne. Dano, strašne ďaleko si bol. 10. minúta beží. Stav 1-0, 1-0.
Vlastně, ale je dorazu. 11. minuta. 11. Škoda. Pod hore hlavy! Mišo, hore hlava! Podion, až do brány, až do brány, zakonč! Zakonč! Škoda. Ide ale človek, Maďo, a sa obidia jak kuželky! Áno, chalaň, výborný! Pod nás späť, pod nás svoje! Jakú skvelá robota. Gól vedľa, no. 4-0. Koľko tam bolo? 11 ešte. Áno, neodkopaj si od noj, zap! Áno, pod tady, komu? Tu mi tvoja. Uha. Staj hore! Pýtaj si, pýtaj si. Dobrá. Máš tam. Neurobi sa, Mišo, poď ešte! Dobre, Adam. Dobre, Adam. Skús. Ešte, Juro. Proti! Áno, Baďo, dobrá, ako by dali ste. Poď, nemôžu vystreliť! Vyprav si to už na strelu! Poď ešte, Samo. Dobre. Čudák! Tam padol gop. Miťo, upúď sa do hlavy. Môžeš? 13. Miťo, ostrávam sa mu. Musíme to rozohrať, Maťo, dohodnite sa. Chalani, v momente zahratia dopredu pred loptu. Jak posunie loptu, sa všetci rozmeníte. Teraz. Nedobre. Nedobre. Chlapci, zlá reakcia. Jak kopne okamžitý rozbeh. Nestačilo. Mišo, Dano. Zahraj si. 13. Odpäť. Tam, jak jsi dostal sám? Ale na superového útočníka. Hraj. Keďu, Adam! Tady, kde jsi? On to nepremení. Miško, pojď ještě na stopera. Kombinuj, Maťo. Perfektně. Perfekt. Vidíme od ťa. Kubo, sestre, Kubo. Podano. Striedame v 14. minúte. Už skóre je vysoké, 6-0 počítanie. Ani to nemáme. Všetko ide späť. Hop. 15. minúta. Poď, Juro, prosím. Juro! Poď, Juro! Poď, skús! Pýtame. Áno, Lapi. Dopredu, Remaťo. Hej, Tomi! Tomi! Počuj mi na svoj. Veľa si si odpredu. Dobro, presko. Si to, komu! Tady, na bránu!
tady! Z boku. Sprintuj pred bránu, slyším ti na doprázdnej! 15. minúta. Na čo čakáš? Podalo, pod! Proti, proti! Dobrá, Adam! Chalani, proti! Robil presne to, čo sme hrali. Lížo! Padlo gol. 16. Odskočí, Búho, nestojím. Tady, dajme po zemi, toto je ťažké, vidíš, on si zbieha na stred. Lížik, hoď. Lížo! 16. minúta. Strašne tam je ďalej, keď sa nepočíta. Dvehni si pre ňu aj do stredu. Aj na stred. Tak máte nás. Poď ešte, Brixo. Poď, vyspieť, vyspieť. Áno, máte. Sáďu, sáďu! Hugo. Oh, dobre. Dobre, Dion. V tej situácii si ďaleko. My tu 3 a ináč 7 je už. Už 7? No. No ja už mám 7. No, ja mám tak. No to nie je tam 4, ale to som nezapalil. 3 už. Ešte! Ej. Nevadí, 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 potrpezlivo, poď. Ty presne prírav. Juro! 4, 8, 11, 11, 13, 13, 16. Počkaj. 4, 8, 11, 11, 13, 13, 16. Poďme, jak rozohrá, ideme hneď do tlaku. Takže, prečo si 3 metre od toho hráča? Poď, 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 poď. Utočí to, utočí to. A pred bránu, prúdko! Dobrá. Dobrá, len prúče pred bránu. Ugo, necho tak by sa to. Ugo, poď bližšie, Dion. Ugo, aj ty cunieš. 18 minúta. Lepšie toto to není možné. Tady prvý. Daj mu, daj mu. Dobrá, Šumák. Skús. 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 Maťo, vystupuj hneď ty prvý. Odtade do sprintu. Dobre, už na svoje. Pober si to. Dobre. Ríči, bude aktívny. Ríči. Neotoči sa, neotoči! Dion! Už ťažko. Hráte sa! Hraj, hraj, hraj! Niči, výborný nábeh na ten stred. 19. minúta. Lopta na nohe. Po sčítaní 7-0. Tu je 4-0 vedľa je 3. Tu je 3 hlavne ešte. Teraz. Rýchlejšie! Hus, perfektne sa otočíš. Kuli, rýchlejšie daj tú prihrávu. Alebo sú ešte pohok. Mal si šancu tomu obrancu. 20 tam je to beží.
A už nestačí to. Už to nestačí. Ano, Ríči. Pohod ještě na to. Otvor to! Hráme, bus, aktivita. Díško. Škoda, tam nezareagoval. Riešené bolo správne, ale nezareagoval. Brxi, tam sa ťažko s tou loptou niečo robí, oni sú okamžite na nás. A to čo mám robiť, kde mám loptou? Áno, ako naveď. Kombinuj, lopta beha. Áno, správe tu sa nedá ináč. Prehodíte sa z rýchlo. Je to komplikované. Tadej, poď na druhú stranu. Ríšo, poď sem. Už to upadalo. Poďme znova do tempa. Poďme. Tadej, zachyti pohyb potom. Tam je potom medzera. Pýtajte si. Mádzujeme. Buli, ďaleko si od nich. Áno, a lopta beha. Vede, odskakuj si. Môžem tam mať Veďa, neskoro. Dobrá lopta, poď tady, do brány. Pod Hugo, pod. Dobrá, Hugo. Nevadí, Ríško, nevadí, máš ich tam dvoch Ríči na druhej strane, vyhodnotí to, je šnúrka. Áno, môžeš ešte. 22. minúta beží. Zatiaľ na tomto risku 3-0 vedľa 4-0. Tady skúsme cez druhú stranu, veď odtiaľ ideme. Je tam 8 hráčov na kope. Hore hraj. Veľa, tam už treba boli. Hadaj, Ríšo. Otí! Nepustíš. To bolo parádne. Samo ďalej to si. 23. Bolo perfektne. Pravý čas dá prihrávku. Tady. Víš, aké padajú strely? Kýčí po zemi, ani ten veľký bránkár to nemôže kýčiť. Poď, áno. Nepocento, hráme stále. Nemá to tempo, ale Bulo, neprechádzaj sa. Ospravaj. Jaká prihrávka, to je falšišelijaké, to je čisto. A zakonč! Dobre, prvá strana na bránu, 24. Dobre, zakončená. Karol, proti! Poď ešte! Šumi! Prvá strana na bránu, 24. Poď na svoj, na svoj, poď! Dade, poď do Jerry! Návrat! Tam bol jeden. Tesnotka, nebol gol. Miško, môžeš? 25. minúta. Pomocná. Veľak. Pýtame, odkok. Bulo. Lepni si. Môžem byť aj Ríšo pomocná. Dobrá, Hugo. Zjadalo, hej. Odpetni si a znova nábej, Ríšo, to hodí náspäť.
Miško, Miško. Karol. Nevadí, nevadí, pôd znova. Pôd. Rieda mrz. Askočen, 26. minúte. Milón, tam je tvoj. Dobre, meni. 16. Áno, Tobi. Ako presne. Mele budú. Tadej sa kom na ľavu nohu, Tadej. Ešte ju má. Tady, ľavá noha pred seba a kolmo do brány. Prečo ideš do hráča?